Aj v piatok sa na šampionáte v Žiari nad Hronom pretekalo v horúcom počasí, no našťastie nie až takom ako v Lani v Hodoníne a drvivá väčšina mužov zvládla 40-kilometrovú porciu časovkárskych kilometrov bez problémov. Bez účasti našich pretekárov jazdiacich vo World Tour si to mali rozdať o titul minuloročný víťaz Marek Čanecký a zástupcovia Dukly Banská Bystrica. Čanecký od úvodu nasadil veľmi dobré tempo. Na špecialistu svetového formátu Jana Bártu nestrácal veľa a hneď sa dostal do výhody oproti ostatným Slovákom. Pomohlo mu aj skoré dobehnutie v Lani bronzového Romana Broniša. Podľa očakávania bol jeho najväčším súperom Patrik Tibor, ktorý ale už po prvej obrátke v Kosoríne strácal 20 sekúnd a problémy mu začal robiť mladý Adrián Babič z Firefly. Čanecký s Tiborom šli od 10. po 30. km takmer zhodne, no v závere Banskobystričan pridal a zdolal pretekára Dukly až o 50 sekúnd. Na tretie miesto sa dostal najrýchlejší 23-kár Adrián Babič, ktorý si pripísal viaceré cenné skalpy. Všetkých ostatných jazdcov elít, ale najmä pretekárov mladšej kategórie. Favorizovanému Jurajovi Belanovi dokázal nadeliť 24 sekúnd. On a aj Ján Andrej Kuli boli celkovo medzi Slovákmi na 4. a 5. pozícii. Tesne za nimi klasifikovali tretieho najlepšieho muža elít Martina Haringa, ktorý ale nešiel na časovkárskom špeciáli, takže aj vzhľadom na to nedopadol zle. Medzi českými pretekármi jasne vyhral najväčší favorit Jan Bárta z Bory Hansgrohe. Poradil si s Petrom Vakočom z Quickstepu a Jozefom Černým z Elkou Autor. Bol veľmi silný vietor, miestami to hádzali až metrových vlastne zľava doprava. Keď sme sa vracali v tých zjazdoch, sme prekračovali rýchlosť 65 km za hodinu, tak vtedy to bolo vlastne cítiť, že sa ten vietor do toho plného kolesa oprela, to troška hádzalo, ale dalo sa to zvládnuť. Medzičasy prvý viem, že som nestrácal, ako na Slovákoch som mal, ale tam som sa dobre držal aj za českým, vlastne Janom Bártom a vlastne potom som za ní stratil na tých rovinách. No a čo sa týka nášho majstráku, tak som sa snažil rozložiť sily a ku koncu ísť vlastne ten posledný úsek úplne na doraz, čo to dá. Dneska som sa tak naladil, že idem zo seba vydať maximum a to bol môj cieľ. Takže som spokojný, že som znova obhájil. Dnešný výsledok to je môj životný výsledok. Prvýkrát som sa dostal na bedňu na cestných pretiekoch, čo sa mi ešte aj nepodarilo ani na slovenských pohároch. A toto je plus bonus, že som sa dostal ešte aj medzi eliťakmi na bedňu. Som spokojný s časom, nemal som až také veľké straty. Posledné 2-3 týždne som sa aj pripravoval na časovkárskom bicykli, takže som veľmi spokojný, že to dneska tak vyšlo. Pre štartom som sa hlavne bál na ten vietor aj tie kopčeky. Teplo nebolo až také, ako minulý rok v Česku. A samozrejme som veľmi spokojný, som neskutočne spokojný, fakt.